takto ráno začínam krátkou meditáciou a po meditácii musí prísť na rad káva, asi ako pre väčšinu z vás. No a tak vám chcem predstaviť detaily, o čom je Power Coffee a v čom je Power Coffee špecifická. Tak primárne, ja som si Power Coffee a Organic Espresso robil pre seba. Išlo o to, že v tom čase, keď sme začínali, tak nemal som na Slovensku kávu, na ktorú by som sa mohol 100% spoľahnúť. Istým spôsobom také plné, silné espresso, kvalitnú arabikovú zmes, ktorá je jednak lahodná v chuti, ale je na druhej strane z laboratória certifikovaná, že naozaj neobsahuje mykotoxíny, plesne, že je v organic kvalite a že mám v podstate čistú kávu. Potom vlastne som veľa študoval o tom, že ako kávu pražiť, aké rozdiely pri tom nastávajú, lebo asi viete, že keď spražíte meso alebo iné veci príliš, tak vznikávajú produkty glikácie a to pre náš organizmus nie je dobré. Takže veľmi dôležité pri káve je aj to, ako je pražená. A tak sa dostávame k funkčnosti, že v podstate funkčná káva je tá, ktorá je vo vysokej kvalite, organic, že máte certifikované v podstate kávové zrna, máte istotu, že je to čisté, neobsahuje to plesne a mykotoxíny a potom, že to ešte správne napražíte a finálne, že si to adekvátne pripravíte a tam ide aj o tú kombináciu. Napríklad, že kávu nekombinujete s cukrom a s mliekom, ale že ju kombinujete radšej s kvalitnými tukmi, ako napríklad maslo a MCT, alebo ju pijete čistú. Potom sa dostávame vlastne k chuti, ktorá veľmi záleží od toho, že ako tú kávu máte radi. A tam je istým spôsobom dôležitý výber zrn, kombinácia, či ide o arabiku robustu a to, ako kávu pražíte. Tak ja som postavil organic espresso tak, aby bolo chutné pre väčšinu ľudí a teda znamená, že tá káva nie je ani kyslá, ani horká, ale je to taký adekvátny stred, ktorý má silné telo. Je to čistá zmes arabiky. Na druhej strane, ja mám rád aj silnú kávu a tak som si vytvoril extra strong zmes, kde som dal až 50% vysokokvalitnej robusty. Je to robusta Canefora z Indie, ktorá je starou odrodou a je to istý kríženec trošku aj z arabikou. Takže nemá takú nepríjemnú robustovú pachuť, je to silné, robí to veľmi krásnu krému. Osobne veľmi mi to chutí, že kto má rád taký taliansky štýl, také silnejšie kávy, tak to je preňho. A na druhej strane tu máme splnenie požiadavky primárne žien, ktoré chcú ľahšiu kávu, takú kávu na filter, niečo, čo sa vlastne popíja, čo si zalejete kľudne a tá káva má nižší obsah kofeínu a ide o veľmi krásnu, sladkú, naturálnu Brazíliu, ktorú máme priamo od farmárov, ale ani nie od farmárov, ako od farmárok. Takže táto káva je význačná sladkosťou, nízkou aciditou, ľahkosťou, no a tak dopĺňa celé portfólio. Odporúčam vyskúšať, ako hovorím ja, ráno s maslom a s MCT olejom, ale počas dňa kvalitné, čisté espresso. Takže na zdravie a krásne, šťastné rána plné funkčnosti a chuti.